apríla naplnila ulice opäť nádej a spolupatričnosť. Každý, kto chcel pomôcť, mohol si pripnúť žltý narcis, symbol nádeje pre tých, ktorí bojujú s onkologickým ochorením. Dnes je deň narcisov a je to deň, kedy my z klubu Iris chodíme vyberať na zbierku ku dňu narcisov. Je to dobrovoľná zbierka a všetky peniažky, ktoré nám ľudia dajú, samozrejme potom odovzdávame Lige proti rakovine. My sme tu už 15. rok klub a chodia k nám ľudia s touto diagnózou a boli by sme radi, keby aj ostatní, ktorí majú problémy a trápia sa doma, prišli k nám, lebo je tam veľmi dobrý kolektív. Vieme poradiť, chodíme na rôzne výlety a proste je nám tam dobre. A ako ľudia vnímajú Deň narcisov? Reagujú rôzne. Niektorí veľmi radi prídu, že nemusíme ani osloviť, sami prinesú peniažky, aj sa spýtujú. Niektorí, je to taká choroba, že sa boja proste, alebo majú zábrany, ale už kvôli tomu, že je toľko o tom hovorené a vysielané, proste je tá publicita väčšia, tak väčšinou prispiejú. Pri zbierke pomáhajú dobrovoľníci, ktorí ľuďom rozdávajú narcisy. Venovať im za to môžete symbolický dobrovoľný príspevok. Pomáhajú nám školy, gymnázium, aj zdravotná škola a väčšinou naše ženy z klubu Iris a plus k ním, lebo musí byť niekto dospelý, ktorý má nad 18 rokov a k tomu sú dievčatá, ktoré pomáhajú zase. Dobrovoľníkov s narcismi ste mohli stretnúť v piatok v uliciach nášho mesta, v obchodných centrách, v nemocnici, ale i v základných školách. Na základné školy chodíme preto, aby sme tým deťom dali vedieť, proste im pomohli a povedali im, o čo vlastne ide ten deň narcisov, že je to vlastne na pomoc tým, ktorí sú chorí, ktorí majú zlú chorobu a ktorej veľa stojí to vyšetrenie a proste majú s tým ľudia problémy, lebo je to ťažká choroba, veľmi dlhá choroba a treba na to veľa peňazí, takže podporujeme tie rodiny potom z toho, čo sa vyzbiera. A čo by členka klubu Iris odkázala ľuďom s onkologickým ochorením? Aby sa nebáli prísť, lebo vieme podľa seba, že najťažšie obdobie je, keď zostanete doma sám s tou chorobou. Je ťažká a najťažšie je to obdobie po operácii, keď človek zostane doma sám. Takže naozaj nech sa neboja. V našom klube je veselo. Nikto tam nenarieka, nikto tam nepláče. Keď treba, sú tam priatelia, ktoré vypočujú, ale je to vždy len na tom človeku, ako sa uvoľní, ako sa otvorí, ako čo povie. Takže treba tam prísť, nájsť si priateľov a je tam dobre. Dovidenia.